Kedy sa na Slovensku dokončia diaľnice, prečo v Bratislave nie je metro, ale aj otázky ohľadom kúpy nového vládneho špeciálu. Študenti vo veku 9 až 14 rokov ukázali, že sledujú aktuálne dianie a vnímajú súvislosti. Prečo, že napríklad opravujete cesty alebo opravujete nejaké budovy, buď pred voľbami, alebo pred predsedníctvom. Bo inak sa nič nerobí. Áno, politici sú niekedy takí podsmeh ľudí, že pred voľbami sa chcú ľuďom páčiť, aby teda tí ľudia ich volili. Poprosíme aj my našich pánov ministrov, aby teda pravidelnejšie a nielen pred voľbami opravovali tie veci. Väčšina ministrov si ale kritiku neprišla vypočuť. Práve vo Vranove nad Toplou je zasadnutie vlády výjazdové a Vranov nad Toplou nie je tak blízko, aby sa tam dalo povedzme za 2 hodiny nejak prísť, takže bohužiaľ. Študentov najviac zaujímali problémy v školstve. Prečo máme na školách také staré rozpadajúce sa učebnice, nedalo by sa do toho viac investovať? Vždy sa dá viac investovať aj do učebníc, aj do lavíc, aj na platy učiteľov. Jednoducho treba vychádzať aj z štátneho rozpočtu a rozpočtu rezortu. Jednoducho z tej sumy je vyčlenená suma na učebnice. Ministrovi školstva sú ochotní pomôcť. Pripravili mu niekoľko návrhov zákonov. Napríklad začínať školu neskôr, učiť sa len 4 dni v týždni či pridať hodinu futbalu denne. Zajtra budú mať deti poslednú zo série 9 prednášok a po nej slávnostné promócie v aule Univerzity Komenského. Kristián Čekovský, RTVS.